Takže ahoj, je to ďalšie video na mojom novom kanáli. Ďakujem, že už mám odberateľov, mám ich 3. Ďakujem a že ste pozerali vlastne na prvom videu. Už mám 8 pozretí, takže vám ďakujem za pozeranie a tu je ďalšie video, ako tancujeme. Takže ideme na to. Takže toto je koniec, pokiaľ dáme to do 1 minúty. Takže ešte raz vám ďakujem za odberateľov,